Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás opäť pozýva do kina. V piatok 22. januára sme uzavreli hlasovanie o 4 komédie. Boli to komédie Fuck you, pán profesor, Macík, Podfúkári a Frajeri vo Vegas. Vyhrala tesne komédia Fuck you, pán profesor, na ktorú vás srdečne pozývame dňa 31. januára, teda v nedeľu, o 7. hodine a vstupné je dobrovoľné. Vážení rodičia, dnešným dňom, teda 22. januára, sa končí prvý polrok, v podstate hodnotenie za prvý polrok školského roku a už poznáme výsledky našich žiakov. Takže v tomto školskom roku, ku polroku, sme mali na škole 479 žiakov. Z týchto 479 žiakov nám 458 žiakov prospelo a 21 žiakov neprospelo. Teda vlastne tí prospievajúci žiaci tvoria 95,6% a neprospievajúci žiaci 4,4%. No aká bola situácia na jednotlivých stupňoch základnej školy? Takže prvý stupeň základnej školy nám navštevuje 211 žiakov. No a z tých 211 žiakov, 210 žiakov prospelo, jeden žiak neprospel. Na druhom stupni máme 268 žiakov, no a tu je situácia trošku horšia, tu nám neprospelo 20 žiakov. No, ak by vás zaujímala, aká bola dochádzka žiakov, takže vymeškaných hodín naši žiaci mali celkové 22 141 a z týchto vymeškaných hodín bolo 166 neospravnených hodín. No, niektorí žiaci sa nesprávali v súlade so školským poriadkom, tak sme museli vyvodiť voči ním výchovné opatrenia. Takže dvojky zo správania bude mať 8 žiakov a trojky zo správania bude mať 5 žiakov. Takže takýmto spôsobom skončila naša pedagogická rada aj hodnotenie našich žiakov. Okrem iného, na pedagogickej rade sme prijali aj dodatok ku školskému poriadku, čo vás ako rodičov určite bude zaujímať, pretože sa nám často stávalo, keď sme vyvodili výchovné opatrenia voči žiakom za nevhodné správanie, za zápisy v klasifikačnom zázname, že rodičia dosť tak negatívne sa na to pozerali, nepresvedčivo, tak sme sa rozhodli, že upravíme školský poriadok a podľa počtu zápisov v klasifikačnom zázname budeme aj hodnotiť žiakov. Takže pokiaľ žiak bude mať 5 zápisov v klasifikačnom zázname, dostane napomenutie triednym učiteľom. Pokiaľ bude mať 6 až 10 zápisov, dostane pokarhanie triednym učiteľom. Od 11 do 15 zápisov pokarhanie riaditeľkou školy. Zníženú známku zo správania dvojku bude mať za 16 až 30 zápisov. No a žiak, ktorý bude mať viac ako 30 zápisov, a bohužiaľ máme aj takých, bude mať trojku zo správania. Takže to je z pedagogickej rady. No a potom sme dostali už aj výsledky žiakov 5. ročníka, čo sa týka testovania žiakov 5. ročníka T5. Takže ako obstáli naši žiaci. Takže celkovo sa testovania zúčastnilo 43 žiakov. No a týchto 43 žiakov dosiahlo nasledovné výsledky. Priemerná úspešnosť našich žiakov v matematike bola 61,71%. No a úspešnosť v slovenskom jazyku bola 65,50%. Keď to porovnáme s výsledkami na Slovensku žiakov 5. ročníka, tak v matematike sme zaostali o 0,28%, čiže priemerná úspešnosť v matematike v rámci Slovenska bola 61,99%, no a v slovenčine sme zaostali o 1,12%, čiže úspešnosť ako 5. ročníka bola 66,62%. Čo keď porovnáme testovania žiakov 9. ročníka, bola vyššia úroveň. No, okrem toho naši žiaci sa zúčastnili ako ďalších 2000 žiakov v rámci Slovenska aj testovania v elektronickej podobe, čiže cez počítač robili testy. No a títo žiaci, takisto ako aj v rámci celého Slovenska, žiaci, ktorí robili testovanie v elektronickej podobe, dosiahli lepšie výsledky, tak aj naši žiaci.
Priemerná úspešnosť v matematike bola 67,4% týchto žiakov a v slovenskom jazyku 68,2%, čo vidíte, že je oveľa vyššia úspešnosť, ako je úspešnosť žiakov v rámci celého Slovenska. No tak, to sú také príjemnejšie výsledky. No a ešte by som chcela povedať, že začali bežať aj prvé predmetové olympiády. No a naši žiaci dosiahli nasledovné úspechy v olympiáde anglického jazyka. Paťka Patiová skončila na 3. mieste. No a najúspešnejší sme boli v olympiáde matematickej žiakov 9. ročníka, kde naši žiaci Jurko Šturek a Paťka Patiová skončili obidvaja na 1. mieste a obidvaja postupujú do krajského kola. No a takisto sme vyhrali aj matematickú olympiádu žiakov 5. ročníka. Služobné auto bolo zakúpené koncom roka 2015, keďže naša Felicia z roku 2000 vykazovala značné známky poruchovosti a bola už nehospodárna. Mesto sa rozhodlo a výzvou oslovilo niekoľko dodávateľov aut v okolí. Stanovili sme podmienky, cenu 10 000 eur bez dane a povinnosť vykúpiť alebo respektíve odkúpiť staré vozidlo za protihodnotu. Ozvali sa nám traja predajcovia, z ktorých jeden podmienky nesplnil a z tých dvoch bola vybratá firma Impa Slovakia Žiar nad Hronom, od ktorej bolo zakúpené vozidlo Škoda Rapid Spaceback, ktoré bude využívané pre referentov na dopravu pre účely mestského úradu. Vo svojej činnosti pokračujeme ďalej a to hneď 27. januára organizujeme okresné kolo vo volejbale pre chlapcov stredných škôl. Potom na ten druhý týždeň 2. už februára máme na pláne v organizáciu regionálneho kola vo volejbale chlapcov stredných škôl a na druhý deň 3. februára organizujeme literárnu súťaž pre žiakov základných škôl celého okresu pod názvom Šalianský Maťko. Je to vlastne rozprávanie povesti. Chcela by som ale povedať a apelovať na rodičov, nakoľko 1. februára sú polročné prázdniny a naše zariadenie bude otvorené, teda deti, ktoré budú mať záujem navštíviť naše zariadenie a stráviť s nami tento voľný prázdninový deň, budú mať u nás dvere otvorené, činnosť prispôsobíme počasiu, buď pôjdeme von na činnosť, alebo budeme v telocvični. Chcela by som ale touto cestou poprosiť všetkých rodičov, ktorí by mali záujem, aby ich deti strávili tento deň v centre voľného času, aby nám akýmkoľvek spôsobom, teda telefonickým mailom alebo osobne, oznámili do 29. januára, že ich dieťa sa v tento deň zúčastní činnosti v našom zariadení. Chcel by som oznámiť rodičom a žiakom základnej umeleckej školy, že pedagogickí zamestnanci základnej umeleckej školy sa rozhodli podporiť iniciatívu slovenských učiteľov a vstúpiť do štrajku. Od pondelku 25. teda pondelok 25. a 26. vstupujeme do štrajku, to znamená, že škola bude zatvorená, vyučovanie nebude prebiehať. Vyučovanie sa začne potom opäť od stredy 27.1. Ďalej by som chcel pozvať všetkých občanov Žarnovice aj blízkeho okolia na výstavu, ktorú budeme v spolupráci s Mestským pohronským múzeom v Novej Bani a Základnou umeleckou školou v Novej Bani poriadať v Pohronskom múzeu. Bude to výstava žiakov výtvarných odborov Základnej umeleckej školy v Novej Bani aj tu v Žarnovici. Pod názvom Svet mojimi očami. Budú to väčšinou práce malba na plátno a výstava začne 5.2. a bude sa konať až do 30.3.2016. Všetkých vás srdečne pozývame. Príďte si pozrieť diela našich žiakov, ako aj žiakov výtvarného odboru Základnej umeleckej školy v Novej Bani.
Čo sa týka dane za psa, tu je povinnosť podať daňové priznanie k dani za psa pre všetkých daňovníkov, ktorí sú držiteľmi psa staršieho ako 6 mesiacov a doteraz si takéto daňové priznanie nepodali. Tiež je povinnosť podať daňové priznanie v prípade, že zanikne daňová povinnosť k dani za psa, a to do 30 dní od dňa, kedy vlastník psa prestal vlastniť psa. Túto skutočnosť tiež treba formou daňového priznania nahlásiť správcovi dane. Čo sa týka povinnosti ohľadom poplatku za miestny poplatok za komunálne odpady, tu je potrebné do konca januára 2016 oznámiť správcovi poplatku všetky skutočnosti, ktoré sú rozhodujúce a potrebné pre správne vyrúbenie poplatku na rok 2016. Pokiaľ si občania už túto oznamovaciu povinnosť splnili, majú povinnosť nahlásiť prípadné zmeny, ktoré u nich nastali, a to do 30 dní od dňa, kedy došlo k zmene. Tiež vlastne je potrebné čo najskôr, v prípade, že si občania chcú uplatniť nárok na zníženie poplatku alebo odpustenie poplatku, takýto nárok si uplatniť u správcovi poplatku. Vlastne podmienky zníženia a odpustenia poplatku sú stanovené v článku 26 Všeobecne záväzného nariadenia číslo 5 z roku 2015, ktoré stanovuje rozsah poskytnutých znížení a odpustení a tiež doklady, ktoré je poplatník povinný preukázať nárok na zníženie alebo odpustenie poplatku. Jedná sa vo väčšine prípadov o dôvod, že sa poplatník nezdržiava v mieste svojho trvalého bydliska, respektíve v meste Žarnovica, dlhšie ako 90 dní v zdaňovacom období. Všetky potrebné tlačivá občania nájdu na internetovej stránke mesta alebo si môžu vyzvihnúť tlačivá priamo v klientskom centre mestského úradu a zároveň sa aj podrobnejšie informovať k miestnym daniam a k poplatku. Vážení občania, dovolujeme si vás pozvať na ďalšie programy, ktoré budú v našom meste, a to konkrétne už 29. januára so začiatkom o 19. hodine program Slovenský showbiznis pre začiatočníkov. Je to vlastne hudobná komédia, v ktorej vystúpi dvojica Thomas Puskyler a Martin Madej. Vstupné je 6 eur, predpredaj lístkov je v mestskej knižnici. Dovolím si však pripomenúť, že program je vhodný len pre osoby staršie ako 15 rokov. Hneď na druhý deň, to je sobotu 30. januára, občiansky výbor našej mestskej časti Žarnovická Huta poriada fašiangový stolnotenisový turnaj, ktorý sa uskutoční v popoludňajších hodinách, a organizátorom, ako som už spomenul, je občiansky výbor tejto mestskej časti, s tým, že je to súťaž dvojíc a hlavným organizátorom je pán Jan Jančok. Naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica je ako spoluorganizátor tohto podujatia. Ďalší program, na ktorý by som vás chcel pozvať, bude 6. februára so začiatkom o 17. hodine a je to názov Haligonkári v Žarnovici. Je to v podstate podujatie, ktoré začne o 17. hodine a takým hlavným iniciátorom tohoto je pán Anton Budinský, predseda občianskeho združenia Cymbal z Očovej. Vstupné na tento program je 4 eurá a predpredaj bude od 1. februára tiež v mestskej knižnici. Dovolujem si tu upozorniť na jednu nezrovnalosť. Na niektorých pozvánkach je napísané, že vstupné je 3 eurá. Vzhľadom na predpokladané náklady je vstupné 4 eurá. Ďalším podujatím bude to fašiangový sprievod v maskách, keďže Popolcová streda je už 10. februára. Deň predtým, teda 9. februára, bude tento fašiankový sprievod v maskách, s tým, že začiatok bude o 15. hodine pred kultúrnym domom. Trasa bude takmer totožná s predchádzajúcimi dvomi rokmi, ale vzhľadom, že sú tam nejaké drobné technické zmeny, tak bude o kúsok, ale skutočne len minimálne inakšia.
pre všetkých účastníkov fašiangového sprievodu, ktorý opäť skončí v kultúrnom dome, sú pripravené ako odmenu šišky a čaj a pre trojicu najkrajších masiek, tak detí, ako aj dospelých, odmeny. Na všetky spomenuté podujatia vás srdečne pozývam.